Našio som ráno v posteli. Kúsoček pátere našiel som ráno v posteli. Kúsoček pápera, sfarbené do biela, kúsoček pápera je z krídla aniela. Nájdu sa anieli, čo z neba odísť museli. Viac tam byť nesmeli, preto sú takí nesmeli. Kúsoček pápera z krídla im uletí, kto si tu zastiera anielské úlety. Kúsoček pápera na tvojom tele pristane. Kúsoček pápera ti drahá celkom pristane. A možno tam už sídia budúce krídla, stačí len mávnuť a ty navždy odletí. Thank you.
Ďakujeme veľmi pekne, tak to bola anielská pieseň a teraz niečo o raňajkách. Tie témy...